poslucháčov dňa prišla informáciu z potreby z operačného strediska. Poprosíme, aby ste si zobrali tie dekurance. Rozložení za pár minút. Jakub, je možná šanca, že sa ešte vrátite? Asi áno, ale nevieme presne kedy. My samozrejme o 10 minút budeme mať prvú súťaže pre tých najmenších, ktorí sú z tých najmenších zborov. Jednotlivých hostí budú mať hneď štafetu. Samozrejme zapojiť sa na mládež, ktorá tu je, ako diváci, budete mať veľmi zaujímavé vyšetrenie. Aspoň niektorí sa vidíte, že tam je taký ukážete poskladať to, ale máte tu k dispozícii aj iné ukážky, či už je to technika dobrovoľných hasičov, či už je tu autobus alebo sanitka, to stále si môžete pozrieť, ale keďže toto vozidlo je priamo z hasičského záchranného zboru Slovenskej republiky, bolo potrebné na výjazd, bude odchádzať, takže my môžeme iba zažívať šťastný návrat.